Obmedzoval ma defekt zraku, pretože som veľmi nevidel. Teda videl som, ale nevidel som veľmi dobre, takže nosil som okuliare a nosil som najväčšiu moju útrapu celoživotnú do toho bodu, keď som sa nechal operovať, a to boli kontaktné šošovky. Mňa donútili okolnosti, pretože nevidel som dobre a nosil som kontaktné šošovky a vlastne vďaka ním som stále mal pocit, že som veľmi unavený pri práci v televízii, rôzne dymy svetla to ešte zhoršovali. A keď som si potom v závere dňa vybral tie želatíny z oka, tak som si povedal, že vlastne vôbec nie som unavený. Takže nepoužívať ich a nenosiť okuliare bolo pre mňa úplným vykúpením. Referencie a osobná skúsenosť. Ja som vlastne zisťoval, kto všetko prešiel podobným nejakým osudom a skúšal tú operáciu, keďže v tom čase, keď som ja bol na operácii, to bolo také ešte pomerne revolučné a nie úplne obvyklé a mnohé referencie smerovali do toho veselého teritória a potom som spoznal Pála Veselého, pána doktora, takže to ma absolútne presvedčilo. Ja som sa bál úplne všetkého. Ja som sa bál, že prídem o zrak, že uvidím horšie, že možno umriem pri operácii, keď bude zemetrasenie alebo čokoľvek, že na druhý deň sa nezobudím a niečo podobné. A to všetko vlastne sa rozplynulo hneď na druhý deň, keď som zistil, že sa dá normálne vidieť opäť. Moje obavy sa rozplynuli vlastne ešte tesne pred operáciou, pretože nejak všetko sa tu začalo rozplývať pred mojimi očami, ale úplne sa všetko rozplynulo. Mám taký pocit, že druhý deň, keď som sa zobudil a som zistil teda, že či už vidím, spálni som pozeral som hore na svetlo, že či už naozaj vidím. A utekal som na balkón pozrieť sa na most, kam som vždy dovidel len s okuliarmi, aj to len ako tak. A ja som zrazu videl, takže to už boli úplne posledné obavy, ktoré mohli byť rozplynuté. Mal som možno viac času a informácií, ako bolo treba, lebo som sa všetkých spýtoval, ktorí to absolvovali, dokonca aj tých, ktorí poznali niekoho, kto to už absolvoval. A potom som samozrejme, bohužiaľ, googlil a našťastie potom prišiel ten veľký rozhovor s pánom doktorom, takže mal som možno viac času a informácií, než som potreboval naozaj. Vybrali mi oko, dali ho do centrifúgy a potom mi dali nejaké nové cudzie, takže všetko bolo v pohode. Ten zákrok vlastne, ja neviem, koľko presne trval, pretože pamätám si, že dali mi takú plyšovú mrkvičku, ktorú som tam strašne stískal, že keby bola reálna, tak z nej spravím pyré asi pravdepodobne. A bol som v tom, že niečo zameriavajú a počas toho, ako som bol v tom, že niečo zameriavajú, sa to celé stalo. Takže to trvalo asi, ja neviem koľko, pol sekundy, možno jednu, sám neviem. To bol taký zvláštny príbeh, pretože vlastne keď som prišiel, tak som nevidel, potom som si myslel, že uvidím a išiel som domov, aby som uvidel a postupne tie medikamenty ako ustupovali, tak som si vravel, že zrazu budem normálne ako jastrab vidieť. Keď to úplne ustúpilo, tak trošku to bolo citlivé, asi tak pol hodinu, ale skôr než prišla panika, tak to ustúpilo a v mojom prípade to bolo naozaj, že tá citlivosť alebo takéto to vedomé hojenie bolo naozaj len v ten deň na malú chvíľu. Tak môj život sa zlepšil vo všetkých parametroch pravdepodobne, pretože začal som vidieť samozrejme, prestal som nosiť okuliare, prestal som si pchať šošovky do očí každé ráno, mohol som si slobodne vyberať akékoľvek slnečné okuliare, mohol som sa potápať a mať pritom otvorené oči. Keď som sa vynoril, dovidel som na breh a v podstate som zistil, že vedieť, opäť vidieť bez tých rôznych pomôcok je niečo naozaj také, že dovidenia.